Aj my dvaja chválime deti, ktoré sa rozhodli letné prázdniny tráviť aktívnym odpočinkom. Teraz vám už ale poradíme, ako sa v týchto dňoch starať o našich verných štvornohých miláčikov. Máme tu najteplejšie obdobie v roku, kedy sa musíme popasovať s rekordne vysokými teplotami. Tie so sebou prinášajú nemalé rizika pre náš organizmus, a nie len ten ľudský. Horúčavami totiž trpia aj zvieratá. V nasledujúcich minútach sa zameriame hlavne na psy a na ich starostlivosť počas leta. Vysoké teploty počas leta znášajú ťažšie nielen ľudia, ale aj naši štvornohí miláčikovia. Extrémne horúce dni sa výrazne podpisujú pod počet kolapsov. Týmto nepríjemným stavom trpíme nielen my, ale aj zvieratá, ako napríklad psi, a tak aj pri nich sa musia dodržiavať určité zásady. Treba hlavne u tých psíkov dodržiavať veci, ktoré súvisia s venčením. Treba chodiť venčiť psov skoro ráno a neskôr večer. Taktiež je dôležité poskytnúť psom dostatok vody. Pokiaľ máme v byte zviera, tak možno aj na dvoch, troch miestach, niekde v izbách nechať misky. A takisto pokiaľ je to zviera niekde na dvore, tak tiež mu treba zabezpečiť misky na viacerých miestach. Ak sa chystáte so svojím domácim miláčikom cestovať autom, i v tomto prípade musíte byť obozretní. V žiadnom prípade tie zvieratá netreba nechať v uzavretom aute niekde na parkovisku, kde sa teda to auto prehreje, a samozrejme sa prehreje aj to zviera, čím môže dôjsť až teda k úhynu v dôsledku prehriatia toho organizmu alebo zlyhaniu kardiovaskulárneho systému. Ak máte na pláne dlhšiu cestu počas leta, ideálne je cestovať v noci. Pokiaľ musíte ísť autom aj počas dňa, tak možno treba zvážiť nejaké 2-3 prestávky. Psíka treba dať von z auta a nechať ho napiť, vyvenčiť, po prípade sa s ním trošku prejsť, nech sa vyvetrá. Veľký pozor treba dať i pri ovlažovaní. Psa v žiadnom prípade nesmieme hádzať priamo do vody. Táto chyba by mu mohla spôsobiť zlyhanie organizmu. Skôr ho treba ovlažiť buď nejakou sprchou, alebo proste nejakou mokrou handrou. Pes sa ovlaží aj tým, že pije vodu. Zaujímalo nás, aké má pes príznaky pri skolabovaní. Uvidíte na ňom, že proste začne byť malátny, niekedy tam môže byť až nejaká taká akutná bolesť, čo vyplýva z bolesti z hrudníka. Väčšinou tie zvieratá sa začnú úplne ináč správať, ako sa správajú, prestanú byť veselé, začnú byť apatické, môžu teda až láhnuť na zem a zostať nevládne. V tomto prípade môžeme psovi i my poskytnúť prvú pomoc. V prvom rade treba skontrolovať, či zviera dýcha, a zistiť srdcovú frekvenciu. Pokiaľ tieto dve základné životné funkcie nefungujú, treba podať prvú pomoc tým, že umelé dýchanie psovi sa dáva, takže mu zovrete písk a do nosa mu 3-4 krát fúknete vzduch. Masáž srdca, musí byť to zviera na pravej strane a z ľavej strany hrudníka, tak tesne za lakťom. Masírujeme srdce 15 krát takou masážou a striedame to s tým dýchaním. Samozrejme, treba volať veterinára, alebo ak sa nám podarí psíka z bezvedomia prebrať, mali by sme čo najrýchlejšie vyhľadať lekársku pomoc. Lucia Porubanová, Televízia Pohoda.